Prvý hviezdí na doskách, druhý je doma na pódiu a tretí kráľuje na ľade. Ako im bude spolu na jednej sedačke? To nám prezradí herec Maroš Kramár, reper Lukáš Lacko alias Suvereno a kapitán slovenskej hokejovej reprezentácie do 18 rokov Martin Fehérvári. Neskoro večer, v sobotu v novom vysielacom čase o 21.20 na Jednotke.